Dobrý deň, vítajte pri sledovaní ďalšieho dielu podcastu O zdraví bez obáv. Moje meno je Gabriela Kučeráková. Dnes sa budeme venovať téme, ktorá je pre mnohých pacientov životne dôležitá. Budeme sa rozprávať o liekoch, ktoré sa vyrábajú z krvnej plazmy. Pozrieme sa na to, ako máme dostupné tieto lieky u nás na Slovensku a ako sa k ním dostávajú pacienti, ktorí túto liečbu akútne potrebujú. Dnes v našom štúdiu vítam dvoch vzácnych hostí, pána profesora Miloša Jeseniaka, popredného slovenského imunológa a prezidenta Slovenskej spoločnosti alergológie a klinickej imunológie. Vítajte, pán profesor. Ďakujem za pozvanie. A vítam tiež pána Ladislava Lekára, predsedu pacientskej organizácie Lymfoma a leukemia, ktorý nám dnes prináša pohľady a skúsenosti priamo od pacientov. Dobrý deň, pán lekár. Dobrý deň, ďakujem pekne. Páni, témy máme dve, sú úzko prepojené. Prvou témou je dostupnosť liekov krvnej plazmy na Slovensku a tou druhou je manažment pacientov, ktorí túto liečbu potrebujú. Hneď v úvode sa na to teda pozrieme tak od základu. Pán profesor, keď povieme lieky vyrábané z krvnej plazmy, hovoríme teda konkrétne o imunoglobulínoch. Prečo tieto lieky sú také dôležité a nenahraditeľné? Tak jednak sú dôležité, sú jedinečné a predovšetkým nie sú syntetizovateľné umelo v laboratórnych podmienkach ako klasické chemické lieky. A vzhľadom na to, že tieto lieky, ktoré sú derivátmi krvnej plazmy, sa vyrábajú z darovanej plazmy alebo z darovanej krvi, tak to z nich robí práve tú jedinečnosť. To, že z krvnej plazmy sa vyrába niekoľko typov liekov, môžu to byť zrážace faktory, môžu to byť niektoré bielkoviny pre špeciálne zriedkavé ochorenia, pri pacientov, pri ktorých napríklad daná bielkovina chýba. To je jedna záležitosť. Ale potom máme veľmi dôležitú časť ľudskej plazmy a to sú imunoglobulíny alebo protilátky. To znamená, to je tá imunitne pre mňa najzaujímavejšia, veľmi najdôležitejšia časť krvnej plazmy a sú to v podstate prípravky, ktoré používame či už podkožne alebo vnútrožilovo u širokého spektra diagnóz. Nie sú to iba imunologické diagnózy, ale je to široké spektrum iných ochorení, napríklad v oblasti hematológie, hematoonkológie alebo neurológie. Takže spätne k tej otázke vašej, oni sú jedinečné tým, že v mnohých indikáciách nemáme inú alternatívu. To znamená, keď pacient nebude mať prístup k takémuto lieku, ho nemáme ako liečiť a zásadným spôsobom to ohrozí jeho život na kvalite, ale samozrejme zvyšuje to aj morbiditu, mortalitu týchto pacientov. A na druhej strane sú to lieky jedinečné tým, že sa vyrábajú zo živého substrátu, to znamená z darovanej plazmy, ktorú nevieme chemicky, synteticky pripraviť ani nahradiť. Tak ako nevieme urobiť umelú krv, nevieme urobiť materské mlieko umelé, tak nevieme urobiť v podstate ani umelú krv, ani umelú ľudskú plazmu. Pán profesor, ako sme my boli na tom ako Slovensko v takej tej blízkej minulosti s dostupnosťou týchto liekov? Ja vzhľadom na to, že robím viac ako 21 rokov, tak si pamätám aj vzdialenejšiu minulosť, strednú minulosť, aj tú relatívne nedávnu minulosť. Tak tá minulosť v oblasti práve dostupnosti protilátok alebo imunoglobulinov bola taká veľmi variabilná. Boli obdobia relatívneho kľudu, potom obdobia veľmi náročné, vzhľadom na to, že nám chýbali tieto prípravky, alebo viaceré typy, viaceré značky vypadli z trhu a boli nedostupné. My sme potom boli naozaj pred veľkou dilemou, ako týchto pacientov ideme liečiť, čím ich ideme vôbec liečiť, či vôbec budeme mať dispozícii také prípravky a v takej dávke, ako tí pacienti potrebujú, pretože to asi by malo zaznieť niekoľkokrát. Imunoglobuliny v tých indikáciách, v ktorých ich používame ako imunológ, majú jasne definované dávkovacie režimy. Pokiaľ túto dávku my nedodržíme, napríklad dáme nižšiu dávku pri obdobiach, keď sme mali nižšiu dostupnosť, tak ten účinok takéhoto lieku je oveľa nižší a dokonca môže byť absolútne zanedbateľný. No. Tá situácia bola pomerne náročná, najmä okolo roku 2020-2021, ak si dobre pamätám. Tamto dostupnosť bola veľmi náročná. Mnohé prípravky neboli, ak niektoré boli k dispozícii, tak boli v obmedzených množstvách. Nevedeli sme liečiť v dostatočných dávkach a správnych indikáciách týchto pacientov. Okrem iného je to obdobie, kedy aj klesla darovanosť plazmy. To si treba uvedomiť, že to je obdobie, keď naozaj to darcovstvo kleslo rádovo okolo 10-20%. Z akého dôvodu? Mali sme obdobie covidu, to boli práve tie prvé vlny, obdobia rôznych opatrení, ktoré v tom čase ešte vyplývali z nejakých nedostatku informácií o danom ochorení a podobne. Takže naozaj aj to darovanie, keďže realizuje sa buď v nemocničných podmienkach alebo darcovských centrách, v tom čase kleslo. Našťastie sa pomaličky dostávalo do normálu. Ale samozrejme treba povedať, že v tomto období bola tá dostupnosť týchto prípravkov veľmi, veľmi zlá. Ono to súvisí s mnohými vecami, súvisí to s objemom darovanej plazmy, so celkovým systémom spracovania plazmy. Ale určite to súvisí aj s cenotvorbou, ktorá rozhoduje o tom, koľko tých prípravkov na slovenský trh príde a či tu vôbec budú fyzicky prítomné. A ako ste riešili tú situáciu, čo sa týka vašich pacientov?
No veľmi náročne, musím povedať. U niektorých sme museli redukovať dávku, predĺžovali sme intervaly, u niektorých sme museli odkladať začatie liečby. Problémom bolo napríklad aj to, keď je pacient nastavený na nejaký jeden konkrétny typ tohto prípravku, či už je to pri vnútrožilovom podávaní alebo pri podkožnom, tak nezriedka prechod na inú formu môže byť náročnejší, jednak z pohľadu toho, že sa tie podkožné imunoglobulíny podávajú rôznym spôsobom. Keďže si pacienti podávajú imunoglobulíny v domácich podmienkach podkožne, tak vždy to znamenalo to, že pacienta musíme nanovo učiť na nový systém aplikácie s pumpou, bez pumpy, z ruky, zo striekačky a podobne. Čiže aj samotný ten prechod je veľmi náročný pre mňa ako pre lekára, pre zdravotnú sestru, ktorá tiež participuje na akutnej edukácii toho pacienta. A samozrejme potom je to náročné z pohľadu toho, aby ten pacient tie lieky správne podával a bezpečne podával v domácich podmienkach. To sa týka napríklad aj vnútrožilového podávania, kde tie prípravky navzájom nie sú v podstate svoje generika. Tak ako to máme pri chemických molekulách, máme paracetamol a máme 10 značiek, oni sú v podstate skoro rovnaké až na pár drobných rozdielov. A v prípade imunoglobulínov tie prípravky sú pomerne výrazne rozdielne, napríklad z hľadiska koncentrácie, z hľadiska stabilizátorov, z hľadiska niektorých reziduálnych zložiek, ktoré tam ostávajú z plazmy a podobne, čo pri zmene z jednej značky na druhú môže jednak zvyšovať riziko vedľajších príhod, znižovať účinnosť, zvyšuje to riziko napríklad alergických reakcií a podobne. Okrem iného, každý ten prípravok sa potom často podáva inou rýchlosťou, čiže aj to technické zabezpečenie vnútrožilového podávania môže byť komplikované, ale veľa sme improvizovali, snažili sme sa naozaj udržať všetkých pacientov na liečbe, ako sa dalo, ale naozaj v tom období sme boli nútení napríklad aj redukovať dávku, čo potom mohlo viesť tomu, že tie lieky neboli tak účinné ako pri správnej dávke. Vieme, že situácia je teraz o niečo priaznivejšia. Čo k tomu viedlo? Čo sa stalo medzi tým? Slovo teraz je správne, uvidíme, čo sa bude diať. Tá situácia aktuálne je relatívne stabilná. Základný princíp bol, že v roku, myslím, 2022 bolo z rozhodnutia ministerstva zdravotníctva zvýšená cena jednotlivých prípravkov. My si musíme uvedomiť, že sme na spoločnom európskom trhu a samozrejme tie prípravky sú alokované podľa rôznych pravidiel. Okrem iného cenotvorba zohráva základnú úlohu. K tomu ešte potom určite prídeme aj k darovaniu plazmy a do akej miery Slovensko prispieva k nejakému tomu tej centrálnej súrovine, z ktorej sa vyrábajú tieto protilátky, lebo to je ďalšia dôležitá vec, ktorá môže rozhodovať o určení, aké množstvo týchto prípravkov príde na náš trh a pre našich pacientov. A potom v roku 2023 sa stala veľmi dôležitá zásadná vec, ktorá je kľúčová pre práve dostupnosť prípravkov imunoglobulínových na našom trhu. A to bolo to, že boli prípravky vyňaté zo štandardnej cenovej regulácie a tvorby a bola ustanovená pre nich tzv. Osobitná cenová regulácia. Čo to znamená, tak ľudsky prerozprávané je, že pôvodná cena, ktorá bola určovaná ako priemer troch najnižších cien v Európskej únii, sa zmenila na priemer 10 najnižších cien. Bohužiaľ, na tejto cene sme zastali v tom období a treba si uvedomiť, že tak ako ide čas, tak ako aj trh sa mení a momentálne sme sa zase dostali medzi 3 najnižšie ceny v Európskej únii vzhľadom na to, že ceny v okolitých krajinách a v iných oblastiach Európy stúpli, ale teda toto bolo jedno zo zásadných vecí, aby sa ten trh stabilizoval, aby tu spoločnosti farmaceutické, ktoré pripravujú, vyrábajú a zabezpečujú a dovážajú tieto produkty, ostali, aby boli fyzicky prítomné na trhu a aby tie prípravky tu boli naozaj v dostatočnom množstve, reflektujúc tú reálnu potrebu v klinickej praxi. A to hovorím nielen imunologickú, ale mám aj iné diagnózy. Len pre zaujímavosť z pohľadu imunoglobulínov, my sme až na 3. mieste imunológovia, čo sa týka ich spotreby. Na prvých 2 miestach sú neurológovia a hematológovia. A ešte je dôležitý rozdiel to, že tie dávkovacie režimy, čo my používame, sú oveľa nižšie ako tie, ktoré používajú neurológovia a hematológovia. Tam sa naozaj bavíme o 2, 4 až 5-násobne vyšších dávkach pre týchto pacientov. Tak rozumiem tomu správne, že vy tam vidíte riziko v tom, že my budeme, dá sa povedať, najlacnejší a to by mohlo ovplyvniť dostupnosť pacientov tej liečbe v budúcnosti? Určite áno. Bude to rozhodovať aj o tom, koľko z tých spoločností farmaceutických ostane na našom trhu, aká bude reálna dostupnosť týchto prípravkov, či budú pri danej cenotvorbe, ktorá vôbec nie je konkurencieschopná okolitým krajinám v Európskej únii, vôbec schopný zabezpečiť adekvátne množstvo pre náš trh a pre našich pacientov. Takže netreba zaspať na vavrínoch. Tá situácia je síce teraz relatívne stabilnejšia a my sa z toho veľmi tešíme, že momentálne neriešim to, že či bude mať taký prípravok alebo iný prípravok. Momentálne my pacientom vieme
predstaviť, tak ako to vždy robíme pri novom pacientovi, ktorého ja nastavujem na imunoglobulíny, predstavím vám možnosti, máme také podávanie a pri tom podkožnom podávaní máme niekoľko variant. Prejdeme s pacientom, že ktorá varianta by sedela, vyhovovala jemu, lebo oni sa líšia dávkovacím režimom, spôsobom podávania, technickou náročnosťou podávania a podobne. Takže netreba zaspať, naozaj treba byť veľmi opatrný, aby sa tu neudiali niektoré zmeny, ktoré by naozaj mohli reálne viesť opäť k tej situácii, ktorú sme zažívali niekoľko rokov dozadu, ktorá viedla k ohrozeniu priamo našich pacientov. Pripomínam, že tie lieky nemajú alternatívu v tých diagnózach. Keď pacient nebude mať imunoglobulíny, my ho nemáme reálne čím liečiť a tým pádom sa zvyšuje riziko infekčných, neinfekčných komplikácií, hospitalizácií, spotreby ostatnej zdravotnej starostlivosti, napríklad v iných odbornostiach z dôvodu práve komplikovaných napríklad infekcií a podobne. Čiže síce opticky protilátkové lieky, imunoglobulinové lieky môžu byť drahé, oni sú, je to logické, my si musíme uvedomiť, že ich podkladom je práve darovaná plazma, tak tá cena vždycky ju treba vnímať aj vo vzťahu k tomu, čomu všetkému dokážeme u týchto pacientov predchádzať. Asi napríklad, keď sa pozrieme na tú svoju skupinu, mám okolo 150 pacientov, ktorí je liečených imunoglobulínmi, myslím, že v tomto som asi najväčšie centrum na Slovensku, tak ani si nepamätám, kedy by môj pacient ležal v nemocnici napríklad so zápalom plúc alebo s nejakou infekčnou komplikáciou práve na základe toho, že im dávame imunoglobulín v dostatočnej dávke, v správnom režime, pri kontrole. A ak pacient dobre spolupracuje, tak naozaj ten efekt klinický je zásadný pre jeho život a kvalitu života. Pozrime sa na to ešte z takého toho globálneho konceptu. Vieme teda, že tá Európa ako taká sama nie je sebestačná, že sme tam dosť závislí od Spojených štátov. Ako to teda je, ktoré tie krajiny v rámci Európskej únie vedia si na seba odobrať tú krvnú plazmu? Ako je na tom Slovensko? Aký to má dopad treba na dostupnosť liekov? Ja to zoberiem z tej druhej strany. Poviem to najprv, že výroba prípravkov na báze teda krvnej plazmy závisí od darcovského programu a spôsobe darovania plazmy, respektíve zberu a výberu. Ten zber je v rôznych krajinách rôzny, niekde je komerčný, niekde je nekomerčný, niekde je kombinovaný. U nás to je predovšetkým realizované prostredníctvom Národnej transfúznej služby a odberových centier, ale už máme aj niekoľko súkromných plazmaferetických centier. Daná krajina vyberá, respektíve zbiera krvnú plazmu práve v týchto centrách a prispieva do nejakého svetového púlu, respektíve objemu plazmy, z ktorého sa potom pri jednotlivých firmách vyrábajú tie produkty z krvnej plazmy. Tu je veľký rozdiel napríklad medzi Slovenskom a okolitými krajinami. Keď si pozrieme, že koľko plazmy, myslím, že na Slovensku je to za rok okolo 50 000 litrov krvnej plazmy, Česká republika má 20-násobne vyšší odber, to znamená až 1 000 000 litrov. V Európskej únii, ak si dobre pamätám, sú 3 alebo 4 krajiny, ktoré na základe množstva zozbieranej plazmy aj príspevku do centrálneho toho púlu sú relatívne sebestačné. Je to Maďarsko, Rakúsko, Nemecko a Česká republika, ak si dobre pamätám. Takže 4. Oni de facto by vedeli pokryť svoju spotrebu svojich pacientov, ale v celom meradle Európska únia v podstate nie je sebestačná. Ja vám do toho skočím, pretože vieme, že síce Česká republika, keď to zoberieme ako príklad, by si vedela pokryť, ale takisto to nemá pokryté, lebo sa odovzdáva do toho spoločného balíka. Presne tak. A to, keď sa celkom meradle vyhodnotí, tak Európa a jej o zber z plazmy pokrýva približne 3/4 tej celkovej spotreby, asi 75%. To znamená, že ten zvyšok je dotovaný v podstate z darcovských centier z Spojených štátov amerických. Čiže Európa napriek tomu, že niekoľko rokov dozadu bola relatívne sebestačná, bolo to viac ako 90% na pokrytie tých prípravkov, liekov, ktoré by sme potrebovali z darovanej plazmy. Momentálne je to 75%, čo opäť vytvára istú rizikovú situáciu z pohľadu celkovej globálnej politickej situácie a podobne. Uvidíme, ako sa to bude hýbať. Vieme, že sa tu narába s clami a s kadečím iným. Takže nie je Európa sama o sebe sebestačná. To je jedna vec. A druhá vec je to, že reálne narastá počet pacientov, ktorí potrebujú imunoglobulíny. Nesúvisí to iba s tým, že by sa odrazu zjavili tí pacienti. Je lepšia záchytnosť, lepšia diagnostikovateľnosť, lepšie povedomie o tejto liečbe, ktorá napríklad v prípade hematoonkologických pacientov pacient absolvuje ťažký liečebný režim, rizikový režim, ktorý síce vyrieši jeho základné hematoonkologické ochorenie, ale na druhej strane tou liečbou my vytvárame ťažkú poruchu imunity a v konečnom dôsledku pacient síce prežije svoje onkologické ochorenie po ťažkých, náročných zákrokoch a liečebných kúrach,
ale môže byť ohrozený na živote, dokonca aj zomrie napríklad z dôvodu zápalu plúc, keď sa u neho nebudú podávať protilátky. Čiže to, že máme nárast pacientov z roka na rok, je to rádovo asi 20% nárast, súvisí nielen so záchytnosťou širokého spektra vrodených porúch imunity, tých je dnes okolo 600 a na Slovensku máme funkčnú sieť detských aj dospelých centier, kam sú tí pacienti odosielaní, sú včas diagnostikovaní a následne začatá liečba, ale máme tu veľké spektrum iných diagnóz, hemato-onkologických, získaných porúch imunity z dôvodu napríklad inej liečby, iného ochorenia. Máme tu nové indikácie v neurológii a hematológii, kde imunoglobulíny predstavujú efektívnejšiu a účinnejšiu a bezpečnejšiu alternatívu k niektorým iným liečebným postupom a preto narastá počet spotreba imunoglobulínov. Čiže on to naozaj súvisí so zlepšovaním zdravotnej starostlivosti, s dodržiavaním medzinárodných odporúčaní, ako máme dané diagnózy liečiť, ale aby sme takto vedeli liečiť moderne, potrebujeme mať dostatočné množstvo, objem prípravkov, aj viacero značiek, pretože niektorá môže vyhovovať jednému pacientovi viac, iná môže zase vyhovovať inému pacientovi. Mne sa práve ako lekárovi, ktorý sa venuje detskému aj dospelému veku, páči, že viem pacientom ponúknuť široké spektrum prípravkov, keďže sa oni naozaj líšia medzi sebou rôznymi spôsobmi a formami podávania a v konečnom dôsledku pri tej diskusii s tým pacientom alebo s rodičom dieťaťa prídeme k nejakému konsenzu, že ktoré z tých prípravkov by pre toho pacienta mohol byť najlepší a na toho nastavíme potom. Takže počujeme, že teda tie lieky sú naozaj veľmi dôležité a potrebuje ich stále viac a viac pacientov, a to nielen na Slovensku, ale celosvetovo. Ako vy vidíte z vašej perspektívy takéto strategické riešenie pre Slovensko? Opäť to riešenie musí byť komplexné, nemôže byť len na jednej úrovni a v jednom bode. Samozrejme dôležité je jednak samotná záchytnosť pacientov, či už vrodené poruchy imunity, získané poruchy imunity, edukovanosť lekárov, ktorí liečia a v úvodzovkách, je to tak vulgárne povedané, že vyrábajú tie získané poruchy imunity, aby na to mysleli, aby tých pacientov vyšetrovali aj týmto smerom a keď sa taká porucha odhalí, aby bol pacient odoslaný buď do centra, ktoré sa venuje takéto poruche získanej, alebo priamo ten lekár začal takéhoto pacienta liečiť, aby sa na to myslelo vôbec. Že pacient naozaj prežije mnohé závažné, veľmi aj finančne náročné terapeutické stratégie a potom ho v podstate ohrozí úplne banálna nejaká infekcia, zápal plúc, zápal prínosových dutín a podobne. To je prvá vec. Zlepšenie záchytnosti, centralizácie pacientov, povedomie a samozrejme sieť spolupracujúcich lekárov. Druhá vec je zlepšenie výkupu, respektíve odberu plazmy. Prečo Slovensko tak málo odovzdáva tej plazmy? Celkovo ten systém je veľmi komplikovaný, primárne nastavený, že u nás najmä tá komerčná zložka plazmaferetických a aferetických centier zatiaľ nie je funkčná v takom rozsahu, ako by sme to potrebovali. Čiže primárne sa plazma u nás odoberá najmä v Národnej transfúznej službe, kde sa odoberajú teda iné zložky krvi a krvnej plazmy. Takže určite aj táto odberovosť, možno aj tá komerčná zložka, keby pribudla, opäť zvýši celkový objem odobratej plazmy a celkový náš príspevok do toho generálneho púlu, ako keby objemu, z ktorého sa vyrábajú potom prípravky. No a tretia, samozrejme, cenotvorba. To samozrejme na prvom mieste je zdravie pacienta, ale my si musíme uvedomiť, že aj samotné tie prípravky a ich výroba je veľmi, veľmi náročná. Tie firmy musia v podstate odkúpiť tú odobratú plazmu. Ukazuje sa, že tá nákladovosť, respektíve tá položka výkupu plazmy predstavuje viac ako polovicu celkovej ceny potom toho lieku a výrobného procesu. Takže aj zachovanie správnej cenotvorby, adekvátnej konkurencieschopnej ceny daných prípravkov vo vzťahu k okolitým krajinám Európskej únie a spoločnému trhu bude ďalšia kľúčová záležitosť. Čiže ten problém je komplexný, aj tie riešenia nemôže byť iba jedno, tých riešení je veľmi veľa na rôznych úrovniach, ktoré treba naozaj mať na pamäti a realizovať. Téma je to veľmi náročná, veľmi komplexná. My sa teraz pozrieme na tie sekundárne imunodeficiencie. Skôr než sa obratím na pána lekára, ešte by som vás poprosila, ak by ste mohli našim poslucháčom priblížiť, čo sú to tie sekundárne imunodeficiencie a ktorých pacientov sa týkajú. Čiže imunodeficiencia je v podstate označenie pre poruchu imunity. Dneska slovo porucha imunity je jedno z najviac skloňovaných na všetkých platformách, mediálnych, v časopisoch, zdravotných dokumentáciách pacientov. Porucha imunity znamená, že nejaká alebo viaceré časti imunitného systému nefungujú dobre, dostatočne chýbajú alebo sú nesprávne regulované. To je taká tá medicínska akoby definícia.
Takáto porucha imunity môže zasahovať tak bunkovú imunitu, ako aj tvorbu protilátok. Buď sú kombinované, kedy máme poruchu aj bunkovej protilátkovej imunity, ale máme izolované poruchy iba protilátkovej imunity. Tie sú veľmi dobre liečiteľné, máme prípravky, ktorými vieme v podstate liečiť týchto pacientov. No a takáto protilátková porucha imunity alebo kombinovaná vzniká buď na základe vrodenej nejakej chyby, to znamená nejaký genetický defekt, ktorý vedie k tomu, že ten imunitný systém a priori nefunguje dobre. To sú teda tie primárne To sú primárne, vrodené. A tie riešia imunológovia. Tie riešia imunológovia, samozrejme. A potom máme široké spektrum a to je gro poruch imunity. To sú získané sekundárne. Porovnaním vrodené je to asi 10-15% všetkých poruch imunity, získané je to okolo 80-85%. Taký rozdiel? Tak dramatický rozdiel. Tie získané poruchy imunity vznikajú z dôvodu inej chronickej choroby, z dôvodu aplikovanej liečby, z dôvodu napríklad podvýživy, z dôvodu niektorých iných vecí, infekcií a podobne. Čiže získaná porucha imunity vzniká na základe iného vplyvu alebo vstupu, ktorý v podstate vedie k tomu, že sa tá získaná porucha rozvinie. Medzi tie ako celosvetovo najčastejšou získanou poruchou imunity je podvýživa, malnutrícia. Ale teraz sa bavíme o tých medicínskych príčinách. Väčšinou sú to rôzne chronické zápalové ochorenia, môžu to byť práve hematoonkologické ochorenia, samotné onkologické ochorenia, podávanie chemoterapie, podávanie radioterapie, podávanie imunosupresívnej liečby, kortikoidov. To všetko vedie k vzniku sekundárnych porúch imunity. Preto je tých pacientov čoraz viac, pretože aj nám sa zvyšuje výskyt niektorých z týchto ochorení, ktoré vedú k získaným poruchám imunity, zlepšuje sa diagnostikovateľnosť, záchytnosť a zároveň, keď sa pozrieme na to z tej pediatrickej časti mojej praxe, a mnohí títo pacienti, ktorí kedysi trpeli rôzne závažné ochorenia, sa bohužiaľ nedožívali dospelosti. Dneska medicína išla tak ďalej, že mnohým týmto pacientom my vieme pri správnej liečbe zabezpečiť dokonca normálnu dĺžku života, aká je očakávateľná. Takže z toho dôvodu získané poruchy imunity sú čoraz častejšie, je ich naozaj že dosť, len treba na ne myslieť, čas ich diagnostikovať a tým pacientom zabezpečiť takú liečbu, ktorá v podstate bude predovšetkým predchádzať rôznym infekčným komplikáciám. Takže podľa toho, čo hovoríte, je veľmi dôležité, aby tí odborníci, ktorých sa to týka, sledovali pacienta komplexne a sledovali tam teda aj riziko, prípadne vznik a priebeh tých sekundárnych imunodeficientov. Áno, treba na ne myslieť. Tak ako sa stále hovorí v medicíne už niekoľko storočí, diagnostikujem to, na čo myslím. A keď viem, že vyrieším, to sa týka hematológov, to sa týka onkológov, to sa týka neurológov, keď viem, že liečím jedno ochorenie, ale liečbou môžem vyvolať získanú poruchu imunity, treba na to myslieť, treba realizovať pravidelne niektoré vyšetrenia, ktoré nám ukážu, že áno, toto je zrovna pacient, u ktorého sa tá porucha imunity rozvinula a následne samozrejme potom buď to lieči ten ošetrujúci lekár, alebo môže pri spolupráci s imunológom odoslať pacienta tam. Ja keď poviem za našu nemocnicu, za naše centrum, máme veľkú výhodu, že máme v podstate v rámci veľkej univerzitnej nemocnice Martine detskú aj dospelú zložku, čo nie je všade tak. To znamená, že my pre poruchy imunity vrodené získané máme tým tak detských ako aj dospelých špecialistov. Ja ako imunológ mám k dispozícii všetkých odborníkov, ktorých potrebujem, hematológ, gastroenterológ, neurológ, nefrológ, kdokoľvek. To znamená, vieme sa na toho pacienta v relatívne krátkom čase pozrieť viacerí odborníci, čo opäť zrýchľuje a skracuje ten diagnostický proces získanej poruchy imunity a včas dochádza k zahájeniu liečby. To je v podstate najdôležitejšie v tomto celom. Pozrieme sa teraz, ako to vyzerá konkrétne u hematoonkologických pacientov. Pán lekár, vy sa stretávate práve s touto problematikou v rámci vašej pacientskej organizácie Lymfoma a leukemia. Ja vás v úvode poprosím, ak by ste vy mohol nám približiť konkrétne toho vášho hematoonkologického pacienta, ktorý je buď v riziku alebo prechádza s ochorením sekundárnych imunodeficiencií a možno nám popísal, aká je tá situácia v rámci vašej terapeutickej oblasti. Áno, už len ten názov organizácie teda značí, že združujeme pacientov s lymfómami alebo leukémiami, čo sú hematoonkologické ochorenia. Naši pacienti podstupujú v podstate v drvivej väčšine ťažkú liečbu, ľudovo povedané chemoterapiou alebo ožiarmi. A tieto procedúry teda vo veľkej miere vplývajú na kostnú dreň, na našu imunitu, pretože, ako pán profesor hovorí, niečo sa lieči, ale niečo sa tlačí, niečo znáša následky takejto liečby. Takže pacienti u nás už bez ohľadu na to, či sú
liečení chemoterapiou alebo prešli už aj transplantáciou kostnej drene, jak je u leukémie, ale aj lymfómov, by mali byť v podstate sledovaní v rámci toho imunodeficitu, pretože každý sme iný, každý organizmus je iný. A kým ja napríklad ako pacient vyjdem a mám kvalitnú remisiu, to znamená, nemám infekcie, imunita sa mi dobre hojí, dobre sa mi zotavuje. Ale na druhej strane môže byť človek, ktorý skrátka sa dostane do remisie, skončí aktívnu liečbu, má zápaly plúc, má laryngitídy, má zápaly slizníc, hrtana a ďalšie veci. A takto sa s tým potáca možno, že aj rok. Možno, že sa ani tomu onkológovi neprizná. Keď sa prizná, je dobré, ale onkológ nakoniec aj sleduje imunoglobulíny, mal by si sledovať. A práve som sa chcela spýtať, že ako to je, možno otázka na vás oboch, že či teda by sa tí imunoglobulíny mali sledovať tá hladina pred začatím liečby, počas liečby, či tam vlastne tam dochádza pravdepodobne k zmene tej hladiny. Ako by to malo fungovať správne? Pointom z môjho hľadiska, určite pred začiatkom napríklad hematoonkologickej liečby je veľmi dôležité, aby boli imunoglobulínčie protilátky v krvi vyšetrené. Z veľmi jednoduchého dôvodu, pretože máme široké spektrum vrodených poruch imunity, ktoré majú klinický prejav v podobe vzniku hematoonkologického ochorenia. Keď my nemáme vyšetrené protilátky pred začiatkom liečby a po liečbe alebo v priebehu liečby zistíme, že sú nízke, už v tom okamihu sa neviem rozhodnúť, či to hematoonkologické ochorenie bolo z dôvodu nejakej vrodenej poruchy imunity, ktorá zvyšuje riziko toho pacienta, alebo je to naopak získaná porucha imunity. Ono to principiálne až tak veľmi dôležité nie je z pohľadu tej liečby, lebo taký pacient, ktorý to má na podklade vrodené získané, dostane imunoglobulíny. Ale môže to mať rozdiel napríklad v podobe prognózy. Keď viem, že to bude vrodená porucha imunity, tak u toho pacienta môžem na základe toho, že napríklad to je tá najznámejšia CVID ochorenie, to znamená bežná variabilná imunodeficiencia, ktorá má veľmi typický v klinickom obraze komplikáciu v podobe lymfómov a leukémií, tak u toho pacienta budem vedieť, že okrem toho, že idem hradiť protilátky, budem očakávať a pravidelne vyšetrovať komplikácie z iných orgánových systémov, napríklad infekčné, autoimunitné, reumatické a podobne, pretože tie sú spojené s základnou diagnózou. Ak to bude pacient, ktorý má v úvodzovkách iba, lebo to nie je iba, je to závažná diagnóza hematoonkologického ochorenia, lymfóm alebo leukémia, to znamená ochorenie, ktoré nemá v tom minulosti predchoroby nejakú vrodenú poruchu imunity, tak z môjho pohľadu to bude lepšie prognostický pacient. Pretože ak je v remisii základe hematoonkologického ochorenia, tak ja, pokiaľ je u neho rozvinutá získaná porucha imunity, budem hradiť a možno to podávanie protilátok nebude už celoživotné, ako je to pri vrodených poruchách imunity, alebo je to iba na pol roka, na rok, na 2 roky, do času, keď sa jeho imunitný systém po chemoterapii, radioterapii alebo biologické liečbe zotaví a odrazu budem vedieť, že tomu pacientovi môžem tú liečbu ukončiť a ostane sledovaní. Čiže pre mňa ako diagnostika je to veľmi dôležité a som veľmi rád, že naozaj mnoho a väčšina hematológov naozaj vyšetruje protilátky už pred začiatkom hematoonkologickej liečby. My s tými našimi naozaj na nadštandardnú spoluprácu, či už sa týka diagnostiky týchto komplikácií. Ja ich oslovujem pri mojich pacientoch s rodenými poruchami imunity pri niektorých veciach, ktoré potrebujem, aby hematológ doriešil. Okrem iného my pre nich poskytujeme služby aj v zmysle očkovania týchto pacientov, transplantácií kostnej drene a podobne. Takže tá spolupráca pri zložitých pacientoch vždy musí byť multidisciplinárna. Ten pacient potrebuje viacerých špecialistov, nie iba toho jedného jediného, ktorý ho liečia, ktorý diagnostikuje základné ochorenie. Ale späť tej otázke áno. Je potrebné vyšetriť pred liečbou a pravidelne monitorovať. Ak je pacient často chorý, tak raz za 3 až 6 mesiacov. Ak je pacient relatívne s nízkou chorobnosťou, tak minimálne raz za 6 mesiacov by protilátky mali byť vyšetrené. To je veľmi príjemné počuť, že v Martine to takto funguje. Poďme sa na to pozrieť tak celkovo. V rámci skúseností vašej pacientskej organizácie naprieč jednotlivými regiónmi. Najskôr by ma zaujímalo, či sa to naozaj deje, že sú tie vyšetrenia pred, počas a ten pacient je priebežne sledovaný. Takže aká je vaša skúsenosť? Je skvelé, že takáto situácia. Veľa našich pacientov podstupuje túto liečbu. Podstupuje úspešne, sú zachytení svojim onkológom v podstate. Takže paráda. Merajú sa tie imunoglobulíny, hladina imunoglobulínov pred začatím liečby? Neviem. Pred začatím liečby neviem. Neviem, čo tam nastáva. Toto po liečbe je jednoznačné, že áno. Musím povedať ovšem ako za pacientov alebo za organizáciu, ktorá ten feedback pacientsky dostáva rôzny.
že Vieme, že sa na vás obracajú pacienti častokrát so žiadosťou o pomoc. Áno, nevždy je to tak. Musím na úvod povedať, že nejak není v našich rukách manažment pacienta. To by sme išli do sféry, ktorá nám nepatrí. Cez to všetko sa snažíme, keď príde k nejakej kolíznej situácii, človeka aspoň nasmerovať niekam. Ale čo je podstatné, čo môžeme my ako organizácie urobiť, je, že ľudí edukujeme, vydávame rôzne odborné materiály od imunológov, teda články, brožúry a tak ďalej. Pozývame si týchto odborníkov na naše pacientské konferencie, do našich webinárov, podcastov. Takto môžeme toho pacienta edukovať, aby aj tak aj seba poznal na základe tých informácií. A potom spätne, možno keď dojde k problému a poviem tie problémy, tie zážitky pacientské, aby sa mohli spätne trošku ozvať tomu onkológovi, že predsa len pán doktor, toto a toto sa mi deje. Nebolo by od veci toto a toto. Ono tomu lekárovi sa možno to nepočúva dobre, keď pacient diktuje, ale predsa len ten pacient, keď je edukovaný a poučený... Vnímame to, že pacient diktuje, alebo pacient skôr ako keby chce poukázať na... Pacient sa skôr zachraňuje, pretože zachrán sa kto môžeš a kde sa môžeš. No a to, že to funguje dobre, je skvelé, ale máme tu teraz prípady, kedy pacient je odoslaný onkológom a doslova vetou nájdite si imunológa. Je sa to všeobecne, alebo máte nejaké konkrétne regióny, alebo viem, že tá Bratislava by mala byť... No, viete čo, v západe pomerne kľudný, keď mohli by sa teraz pacienti ozvať, že není, pretože my máme problém. Skôr aj také tie feedbacky prichádzajú z východu a stredu Slovenska. Boli sme odoslaní, nájdete si imunológa, teraz oni si zháňajú. Keby to bolo tak ľahké si zohnať toho imunológa, čo teda ľahké vôbec nie je, ani si nezoženú, pretože ten prípad, ktorý spomínam, ani vôbec teda sa tejto žene nepodarilo, ale na základe týchto informácií, ktoré mala aj od nás a zúčastnila sa pacientskej konferencie, tak spätne sa uhlásila u tých svojich onkológov a predsa len došlo k tomu, že ju vyšetrili, ale teda prišli na to, že to není ten sekundárny imunodeficit spôsobený v podstate onkologickou liečbou, ale je to čosi iné, čo oni riešiť nebudú a tým pádom teda chvála Bohu priamo na pána profesora túto pacientku nasmerovali. Takže funguje to v Martine? Počujeme teraz. U nás to funguje, tak ja to vysvetlím. Máme 250 kolegov, ktorí majú pečiatku s kódom 040, čo je kód klinického imunológa a alergológa. A áno, diagnostiku získaných porov imunity by mal realizovať každý z našich kolegov. Ale reálne liečbu, najmä komplikovaných pacientov, mnohí naši kolegovia, najmä v privátnej praxi, nechcú realizovať. Je to pomerne záťažujúce, finančne náročné, ale najmä títo pacienti vyžadujú viac času ako bežná nejaká alergická nádcha. Čiže u nás to funguje v našom centre tak, že pokiaľ je takýto pacient, tak sa nám ozýva ošetrujúci lekár, je to hematológ, onkológ, reumatológ, neurológ, že máme pacienta, ktorý má také problémy, máme takýto nález, ktorý sme našli, potrebujeme imunológa, ktorý to bude komplexne riešiť a my pacienta prevezme do starostlivosti. Je naozaj pravda, že ak pacient je ponechaný na samospad, že nájdete si imunológa, tak presne na toto sa môže nastaviť. Že mnohí naši kolegovia sa zlaknú, že takéhoto komplikovaného pacienta oni nechcú do súkromnej ambulancie, lebo je to zložité, náročné, časovo aj finančne. A my tým, že sme preťažení, naozaj mne denne chodí okolo 15 až 20 mailov so žiadosťami o vyšetrenie, čo napriek tomu, že my sme relatívne už veľký tím, nie je možné každému pacientovi vyhovieť, aj keď naozaj sa stane, že niektorí pacienti, keď sa nám ozvú s výsledkami, tak už nerobíme takéto, že tak musí sa nám ozvať váš lekár, keď naozaj vidí, že to je pacient, čo vyžaduje urgentnú pomoc, tak my ho objednáme. Ale optimálne je to také, že keď sú pacienti k nám poukazovaní tým ošetrujúcim špecialistom, ktorý potrebuje od nás vyšetrenie, zdvihne telefón, napíše nám e-mail, my už si pacienta prebereme v našom tíme a pacient sa objedná k niekomu z nás, kto má povedzme najskorší termín alebo podobne, lebo tie čakacie doby sú pomerne náročné. Len pre zaujímavosť máme okrem tých 150 substituovaných pacientov celkovo v Martine okolo 1000 pacientov s vrodenými poruchami imunity. Hej, čiže naozaj pomerne náročný, komplikovaní pacienti, vyžadujúci pravidelné, časté vizity u nás. Takže my kolegovia vedia o tejto našej službe, že vieme aj konzultačne pomôcť, vieme prevzať pacienta, ale je optimálne, keď toho pacienta k nám objednáva a zavolá ošetrujúci lekár.
Takže to je ten multidisciplinárny prístup, ktorý ste hovoril, že je veľmi dôležitý. Vrátime sa k pánovi lekárovi a k tým skúsenostiam pacientov, čiže túto pacientku sa podarilo doslať úspešne do Martinského centra. Možno aké sú ďalšie skúsenosti? Dá sa naviazať na ďalšieho pacienta, ktorý v podstate rok sa nemohol nikam dostať a musel šlapať cez všetkých infekcií a povedzme si, že zápal plúc u zdravej populácie je iný ako zápal plúc u pacienta, ktorý je imunodeficitný a imunita je zbúchaná hlboko. Takže ledva sa dožil tejto liečby, pretože tie infekcie naozaj sa mu zapokozobkovali 10 krát antibiotika všelijakého druhu, čo takisto nevplýva dobre na imunitu, povedzme si. Takže toto je prípad ďalšieho pacienta a je tu ešte jedna vec, kedy onkológ, prípad ďalšej pacientky, ktorá teda sa dožadovala u onkológa vyšetrenia imunoglobulínov, pretože mala časté infekcie. On asi teda vyšetril, pretože povedal, že áno, povedal, že všetko je v poriadku. No ale zachrán sa človeče ako môžeš. Dostala sa zase cez našu konferenciu, si zjednala u imunológa vyšetrenie. No a ten zistil, že okamžite treba nasadiť imunoglobulíny. Takže zas čo? Ľudské zlyhanie, zlyhanie systému, čo sa stalo? Áno, jeden hovorí, že nepotrebuje a druhý okamžite liečbu nasádza. Samozrejme, to zabralo, pomohlo, je mimo infekcií. Takže naozaj tu by sme radi poukázali na to, že ten prístup od toho základu k tomu pacientovi, už keď hemato-onkológ má ho v rukách a naozaj tam nejaký ten imunodeficit je, aby to uchopil, aby toho pacienta zmanéžoval, keď ho nemôže on, aby mu tú cestu pacienta, ten manažment, aby mu sprostredkoval on a aby pacient nelietal v systéme, hľadajte si koho nenájde. Takže tie skúsenosti sú rôzne. Vráťme sa teda, pán profesor, znova k vám. Aký je váš názor? Teda, keď máme pacienta po onkologickej liečbe so sekundárnou imunodeficienciou, kto by ho teda mal liečiť? Ten hemato-onkológ alebo ten imunológ? Ak je to hemato-onkológ, on v podstate, opäť to znie tak vulgárne, za čo sa ospravedlňujem, ale de facto on liečbou, ktorú podal, vyrobil získanú poruchu imunity a on má plnú kompetenciu, pretože tie prípravky môže písať. Čiže môže to manažovať aj hemato-onkológ. Je ale pravda, že keď je pacient komplexnejší, ktorý má nejaké iné problémy, ťažkosti, ktoré vyžadujú povedzme aj ten pohľad imunologický, tak určite na mieste, aby taký pacient bol odoslaný k imunológovi. Ale tak, ako my to vieme urobiť, keď potrebujem gastroenterológa pre takýchto pacientov, tak zavolám, konkrétne dohodnem pacienta, kde pôjde, aby proste ten pacient naozaj neostal kde si v povetri a príde za 3-4 roka, že sa môže teraz podaril gastroenterológ vybaviť. Tak by to malo byť aj z tej druhej strany. Hovorím, je pravda, že naše imunoalergologické ambulancie vo všeobecnosti sú preťažené a mnohí pacienti tam vôbec nepatria, ani tam nepotrebujú chodiť. Lebo dneska dopyt je veľmi populárny. Choďte k imunologovi, on vám nájde nejaký problém. Dá sa s tým niečo robiť? No, snažíme sa edukovať. Teraz niektoré spôsoby liečby, najmä napríklad alergické ochorení, prešli aj do kompetencií všeobecných lekárov pre deti, doraz aj dospelých, čiže čiastočne nás odbremeňujú aspoň tou úvodnou liečbou, kým sa pacient dostane k nám. Dá sa to robiť samozrejme edukáciou. My sme absolvovali kvantum prednášok a príspevkov na rôznych konferenciách, kde sa snažíme tým kolegom z iných odborností vysvetliť. Toto je pacient, ktorý vyžaduje urgentné imunologické vyšetrenie, tento počká, tento naopak nepotrebuje ísť na imunológiu. Čiže tie zmeny sú, treba to robiť na tom dlhodobo, tak ako sme dlhodobo pracovali napríklad na vytvorení centier pre niektoré zriedkavé ochorenia. Teraz máme naozaj počty, záchytnosť výbornú, oveľa lepšie napríklad ako v niektorých európskych krajinách. Tak to platí aj pre túto oblasť. Edukácia, myslieť na to, hemato-onkológ, aby vyšetril tieto parametre. Keď sú nízke, zdvihne telefón alebo napíše nám e-mail, že prosím vás, mám pacienta, má takú základnú diagnózu, vtedy absolvoval to a to. Prosím vás, máme nízke protilátky, má komplikované infekcie, preberete pacienta? Áno, prebereme, objednáme, zabezpečíme, zariadíme. Ak je to zložitý pacient, tak to nezriedka riešime aj krátkou hospitalizáciou, počas ktorej vieme niektoré vyšetrenia urobiť v krátkom čase, aby sa nestalo to, že pacient príde, ja mu dám teraz 4 výmenné lístky, že potrebujete sono, rentgen, CT, gastro, hematológa, reumatológa, tak takýto pacient, keď ho na takýto samospad nechám, tak sa mi vráti za 5 rokov, ak sa mi vôbec vráti, kým to všetko absolvuje. Čiže práve preto je veľký význam, najmä v koncových pracoviskách, ako sú
nemocnice univerzitné, aby boli vytvorené takéto centra, ktoré poskytnú tomu pacientovi komplexnú starostlivosť. Nám sa to do istej miery naozaj v Martine celkom podarilo a darí. Ako to v iných nemocnice neviem úplne objektívne zhodnotiť, ale takýto pacient závažný, ktorý napríklad absolvoval veľmi náročnú finančne, ale aj dopadom hematoonkologickú liečbu, by naozaj mal byť správne a včas zachytený, aby naozaj neblúdil s zápalmi plúc. Lebo tam ešte iná vec. Opakované zápaly plúc môžu viesť k tomu, že sa u pacienta vyvinú chronické plúcne zmeny, ktoré už nebudeme vrátiť liečbou schopní späť, napríklad vznikom bronchiktázie alebo plúcny absces a podobne. A to sú závažné komplikácie, ktorým vieme predchádzať časnou liečbou. Niekedy tá sekundárna imunodeficiencia vyžaduje trošku ďalšie dovyšetrovanie, ktoré musí robiť imunológ. Nie je to treba vyšetrenie imunoglobulínov, sú to vyšetrenia aj rôznych podtypov imunoglobulínov. My realizujeme tzv. Diagnostické očkovanie, ktoré nám opäť dá trošku viac informácií napríklad u pacientov, ktorí bývajú často chorí, komplikovane chorí, ale základné koncentrácie protilátok majú relatívne v norme. Tak u týchto pacientov napríklad my realizujeme očkovanie. Keď vidíme, že nie je schopný vytvoriť protilátky, tak aj u takéhoto pacienta môžeme podávať protilátky. Napriek tomu, že tá jeho hodnota IgG, základné protilátky, je relatívne v norme. Ale to opäť vyžaduje skúsenosti a nejaký štandardný prístup k týmto pacientom, aby to bolo realizované. My sa snažíme naozaj o tom realizovať aj edukáciu imunológov. Na každom našom kongrese je sekcia, ktorá je venovaná získaným poruchám imunity. Nezriedka si prizývame hematológov, neurológov, reumatológov, aby prišli, ukázali ten svoj pohľad, čo oni od nás očakávajú, my im povieme, aké sú naše možnosti. Ale pacient so závažnou diagnózou minulosti by nemal ostať naozaj len tak, že tak si nájdete, vybavte si. Hej, je to veľmi ťažké, náročné. Viem, že sú ambulancie, ktoré dokonca neberú nových pacientov, čo vôbec nerozumiem, lebo každá ambulancia musí brať nových pacientov, ak je to navyše pacient z jeho spádu. Ja len pre zaujímavosť mám takmer 70% pacientov mimo regionálnych. Že z klasických Turiec, Martin, Žilina, to je 30% mojich pacientov, zvyšok je z celého Slovenska, od Bratislavy až po východné Slovensko. Takže vidíme, že riešením je multidisciplinárny prístup, vzdelávanie lekárov, vzdelávanie pacientov, čo robí aj odborná spoločnosť, čo robí aj pacientská organizácia. Ja ešte možno na chvíľočku, pán lekár, by som dala slovo vám, že aby ste nám vedel približiť ešte viacero tých aktivít, pretože ich za lymfomu a leukemiu robíte veľmi veľa, či už v rámci sekundárnych imunodeficiencií, alebo teda ochorení, ktoré pokrývate. Takže určite teraz je tu priestor našim poslucháčom približiť, čo všetko robí vaša pacientská organizácia. Sekundárne imunodeficiencie v tejto oblasti edukujeme v podstate na každom pacientskom stretnutí, na každej pacientskej konferencii. Takisto sú súčasťou našich podcastov, pretože to je téma číslo 1 po hematooonkologickom ochorení, či sú to lymfómy, či sú to leukémie. Odborné webináre už máme nahraté, aj plánujeme nahrávať v oblasti imunodeficitu. Takisto nás čaká séria podcastov na jeseň na tému poliečebnej starostlivosti. Takže v rámci celého roka na všetkých našich akciách v podstate sa zaoberáme aj sekundárnym imunodeficitom, pretože máme veľa pacientov, čo túto liečbu používajú. Chvála Bohu úspešne. Chvála Bohu, všetci, čo boli na túto liečbu indikovaní, lieky dostávajú. Nebol nikdy zatiaľ výpadok, aby liečbu nedostali. Tuto ale vzniká jedna otázka. Bavíme sa o tom, že v tejto chvíli sme na tom tak, že naši pacienti majú dostatok liečby, ale zase na druhej strane máme kopec pacientov, hlavne so sekundárnou imunodeficienciou, ktorí sa nedostávajú k tomu odborníkovi. Takže moja otázka na vás oboch, ak by sme tento systémový problém mali vyriešený, budeme mať už dnes dostatok liečby pre všetkých, ktorí ju potrebujú? No, my ešte v tom systéme riešime jednu vec, čo je veľmi dôležitá, to je vzdelávanie nových kolegov a nových ambulancií. Momentálne je na Slovensku zaradených vyše 50 kolegov v odbore klinickej imunológie a alergológie, čo je naozaj veľmi povzbudivé, lebo ten odbor náš chytil druhý dých, poviem, za tých posledných 5, 8, 9 rokov. Čiže máme mnoho kolegov, ktorí v blízkej budúcnosti rozšíri ako keby dostupnosť imunologickej starostlivosti. Čiže budeme mať viacej ambulancií. Áno, veľmi dôležitý trend, ktorý zaznamenávame, je, že sa späť vracia náš odbor do nemocníc. My sme boli donedávna takmer 98% privátny odbor, to znamená, bola iba sieť súkromných ambulancií a v nemocniciach tých ambulancií a centier nebolo veľa. Dnes
prakticky každá veľká nemocnica alebo stredná nemocnica na Slovensku má už imunológa alebo má niekoho zaradeného v odbore imunológia a alergológia, ktorý keď zatestuje, tak otvorí sa mu nová ambulancia v nemocnici. Takže tá dostupnosť sa naozaj pomaličky zlepšuje. Nie je to tak skokom, ako by sme si to predstavovali, ale už len to, že máme 50 mladých kolegov zaradených v odbore, je veľmi, veľmi povzbudivé na Slovensku, na naše pomery. To je jedna vec, čiže zlepšiť dostupnosť, možno zefektívniť tú komunikáciu medzi jednotlivými odbornostiami je veľmi dôležité. My máme v imunológii zaužívané a naši kolegovia všetci vedia, ktoré sú centrá, kde sa môžu obrátiť s pacientom zložitým, komplikovaným, napísať, zavolať a my pacienta... Ale to je v rámci imunológie, ale čo tie ostatné špecializácie? V rámci ostatných špecializácií toto môže byť istá inšpirácia, ako to robiť. Ale teda treba základne povedať, že aj smerovanie pacientov včas, zefektívniť objednávanie pacientov do tých centier, naozaj priamo lekárom. Ja viem, že niekedy ten kolega povie, že má veľa práce, nie ešte vyvolávať do centra, len aj my, ak chceme naozaj dosiahnuť to, aby sa tí najdôležitejší a najrizikovejší pacienti dostali včas, tak my potrebujeme práve osobný kontakt s tým kolegom, aby sme vedeli vyfiltrovať, ktorý pacient potrebuje včasnejšiu starostlivosť a ktorý naopak počká 4-6 mesiacov na objednaný termín. To je veľmi kľúčové podľa mňa. Lebo za ten čas ten pacient môže mať 3 pneumónie a nemusí sa vôbec toho termínu u nás dožiť, bohužiaľ. No a ďalšia vec je samozrejme pracovať na tom, aby dostupnosť imunoglobulínov, či už z pohľadu cenotvorby, poviem reálne, dneska naozaj tá cena prípravku je veľmi dôležitá a musí reflektovať to dianie na celom globálnom trhu, či už je to európsky alebo svetový trh. Nemôžeme proste zaspať na tom, že u nás ceny budú naozaj najnižšie a tým pádom sa naša krajina stane absolútne neatraktívna pre spoločnosti. To som sa vás aj chcela spýtať, pretože na jednej strane je to úplne krásna myšlienka, že budeme rozširovať ako tie ambulancie imunologické, bude viacej imunológov, dostanú sa k týmto odborníkom aj pacienti hematoonkologicky napríklad, ale je dôležité, aby sme ich mali čím liečiť. Presne tak a to sú všetky tie systémové riešenia, o ktorých som rozprával. Zlepšenie záchytnosti, diagnostiky, zefektívnenie odosielania a tzv. Referovania pacientov do koncových a centrových pracovisk. Zlepšenie, zefektívnenie a v podstate aj zmena v odberovom systéme a zberovom systéme plazmy na Slovensku a zvýšenie príspevku do toho celkového púlu. Len pre zaujímavosť, na základe toho zozbieraného množstva plazmy v podstate to pokrýva plus minus okolo polovicu tej očakávania spotreby. Aktuálne ja viem, že náraz pacientov z roka na rok na Slovensku, áno. A tretia vec je samozrejme tá cenotvorba, o ktorej som rozprával. Ja viem, že o peniazoch v medicíne sa nie je pekné rozprávať, nikto o tom nechce rozprávať, každý za tým ide nejaké komerčné aktivity, ale reálne takýto je trh, proste tie prípravky majú nejakú výrobnú cenu a my pokiaľ chceme mať ich k dispozícii, tak tá cena musí reflektovať to, ako sa cena mení globálne. Nemôžeme naozaj byť najlacnejší v Európskej únii, ale medzi najlacnejšími krajinami a očakávať, že tá alokácia prípravkov bude ešte do krajiny, ktorá vôbec neprispieva nejakým zásadným objemom plazmy do toho centrového púlu, taká, aby to pokrylo všetky naše očakávania. Moja otázka je, kto teda toto musí zmeniť? No, ten kroky musia byť predovšetkým zo strany ministerstva zdravotníctva, zo strany plácov zdravotnej starostlivosti a v neposlednom rade aj zo strany celkového toho zdravotného systému a fungovania týchto prepojených centier. Pretože ak je to drahá liečba, musí byť podávaná správne, správnej dávka, správnej indikácie, len vtedy tá liečba má význam a je účinná. To je v podstate podklad toho všetkoho, čím ten zdravotný systém zase môže prispieť k tomu. Čo preto môže urobiť samotný pacient, prípadne pacientská organizácia? Pre nás sú pacientské organizácie, my spolupracujeme s viacerými pacientskými organizáciami tým, že v mojom odbore máme aj tú alergologickú zložku, aj imunologickú zložku a medzi imunologickými ešte máme niektoré zriedkavé ochorenia, ktoré majú vytvorené samostatné pacientské organizácie, takže pre nás tá spolupráca s tými pacientami je veľmi dôležitá. Aj napríklad z hľadiska záchytnosti, mnohí tí pacienti sa nám napríklad so zriedkavými ochoreniami ozvali na základe našich podcastov, materiálov, nejakých článkov v bežnej tlači, že oni majú podobné príznaky, že oni si myslia, že by mohli mať toto a obvykle naozaj sme častých pacientov takto zachytili. A keď je zachytený, tak my ho vieme adekvátne aj liečiť. A nemusí to byť vždy iba finančne náročná liečba, niekedy tá liečba je relatívne jednoduchá a lacná. Takže to, čo je dôležité u pacientov, a poviem to tak, oni naozaj robia, musia vyvíjať tlak aj na ministerstvo, na plácov, aby jednoducho rešpektovali to, že tí pacienti potrebujú takú liečbu a potrebujú v dostatočnom množstve a objeme, ktorá by mala byť v dispozícii k ním, aby sa nestávalo to, že my odrazu máme obdobie, kedy tých pacientov nemáme čím liečiť. Ale ako napríklad, keď hovoríme o nejakom jednotlivcovi pacientovi, môže on sám kontaktovať nejaká autority s tým, že sa nevie dostať k svojej liečbe? Vieme, že pacientské organizácie sú aktívne.
Mám veľké obavy o tom, že či vôbec takéto niečo je efektívne. Skôr mám pocit, že toho chudáka to ešte viac demotivuje a predovšetkým to vedie k jednej dôležitej veci, ktorú my potom musíme riešiť, ak ten pacient už konečne príde napríklad k nám do centra. A to je a priori nedôvera a skepticizmus ten zdravotný systém. Ten pacient a priori vôbec už neočakáva, že mu ten zdravotný systém pomôže a poskytne. A nezriedka to riešenie je relatívne jednoduché. V prípade imunoglobulínov diagnostika, jednoduchý laboratórny odber, zvládnutie klinického stavu a čo najskôr nastavenie na liečbu. A to niekedy má tak dramatický dopad pozitívny na ten zdravotný stav toho pacienta, že tí pacienti sami sú až prekvapení. Ja nedávno si pamätám pacientku, ktorá tiež sa k nám dostala nejakou takou okľukou, že mi priamo ona písala, alebo ja si mi napísali mi výsledky, teraz pozerám, nemerateľné imunoglobulín, pacientka po 30 zápaloch plúc. A v podstate v priebehu týždňa sme ju rovno objednali, dostala prvú dávku imunoglobulínu. Ona mi povedala, že po 15 rokoch bola prvýkrát, kde si že na dovolenke, že išla autobusom, kde si sa pozrieť k moru, čo doteraz nebolo pre ňu možné, lebo sa bála, že skončí so zápalom plúc v nejakej zahraničnej nemocnici, ale my vieme tomu pacientovi podľa jeho životného režimu a podľa toho, ako funguje, aj prispôsobiť ten režim, aby si to naozaj tú liečbu vedel aj podať. Ale to je práve krása tej liečby, že keď máme viacero prípravkov, vieme individuálne zvoliť taký, ktorý tomu pacientovi bude najlepšie vyhovovať. Tak opäť sa vraciame k tomu, aby lekári mali dostatočnú možnosť výberu pre svojich pacientov. Vráťme sa ešte teda k tým hematoonkologickým pacientom za vás, za vašu pacientskú organizáciu. Aká je tá vízia, ako by to malo teda správne fungovať, čo vy by ste očakávali od toho systému? Vízia je skromná od nás pacientov. V prvom rade je to ten komplexný prístup ku každému. Dobre sa vám to počúvalo, ten multidisciplinárny prístup? Jasné, aby to fungovalo čím ďalej, tým viac, lebo nič nie je na 100% nikdy, povedzme si, ale aby tie percentá, tá úspešnosť a ten úspešný manažment pacienta čím ďalej bol úspešnejší, aby tí naši ľudia aj v tom prípade, ak teda hematoonkológ uzná, že on tohto pacienta liečiť nebude na sekundárny imunodeficit, aby ho priamo odoslal imunológovi tam, kam treba, aby ten pacient nelietal v systéme a hľadal si. A pán profesor práve spomenul aj to, že tí imunológovia, skrátka tých onkologických pacientov sa nejako ako keby boja. Áno, zažila to ďalšia naša pacientka, ktorá si cez ďalšie nejaké liečebné centrum za istý poplatok, že teda jej vybavia konzultáciu u imunológa. Stalo sa. Imunológ odkázal, že onkologických pacientov neberie. Čiže sa cítila s takou nálepkou, akože čo som ja menejcen. Čiže oni takto od základu tí pacienti pozerajú takto na to. Oni tie problémy alebo tie veci hore nejak nevnímajú a takto sa cítia. Povedzme si tak. Takže to by sme si želali, aby už tá cesta bola tak nastavená, že naozaj nebude ten pacient v systéme lietať. A za druhé, aj keď ešte nevnímame nedostatok liečiv, aby sme sa, nedaj Bože, nedostali k tomu, že pacient aj odoslaný je, aj je zdiagnostikovaný, nemáme vám čo dať, pretože nemáme liečiva. To sme si už povedali, že preto sú potrebné také komplexné kroky všetkých zúčastnených strán, ale ja ešte mám teda otázku na pána profesora, že či práve to, čo tu odznelo, že a niekedy je to aj na mieste, že ten imunológ môže mať rešpekt pred tým onkologickým pacientom, či toto je možné a či je to aj súčasťou práve tých vašich vzdelávaní smerom na tých imunológov. Áno, my sa snažíme, lebo naozaj som bytostne presvedčený, že niektoré typy diagnóz, najmä zložití pacienti, naozaj patria na koncové pracoviská. Aj keď to môže niesť to riziko, že pacient bude musieť cestovať, ja neviem, 50-100 kilometrov, bohužiaľ. Ale zase mu je poskytnutá komplexná starostlivosť skúseným personálom, ktorý má skúsenosti s danou diagnózou. Iné, keď ku mne príde pacient a opýta sa ma, že či mám podobného pacienta, hovorím, áno, mám 50 ďalších a viem, čo si môžem dovoliť a už som odvážnejší, ako keď som začínal s týmito diagnózami. A naši kolegovia vedia, že minimálne by mal toho pacienta onkologického vyšetriť, aspoň robiť základné imunologické vyšetrenie. A keď naozaj usúdi, že to presahuje jeho možnosti, schopnosti a to, čo vie poskytnúť vo svojom pracovisku, tak oni vedia, že sa na nás môžu obrátiť a my toho pacienta prevezmeme. Hej, to je nezriedka dôležité pre nás, aby sme ušetrili ten čas, kým pacient príde k nám, aby už bol vyšetrený nejakým kolegom spádovým, ktorý urobí základný imunoprofil a už v podstate viem sa trošku lepšie postaviť tomu pacientovi a doplniť iba vyšetrenie, ktoré ešte nemá realizované. Moji kolegovia veľmi dobre vedia, že ja ich za to kritizujem, že keď sa dozviem, že takéhoto pacienta nechce zobrať, ani takého nechce zobrať, že to nie je úplne správne. Každý z nich je
školený v liečbe, aspoň diagnostike získaných porú imunity. Keď už ich aj nevie liečiť, alebo je to presahuje jeho možnosti, tak potom vie kam toho pacienta v rámci našej siete, našich pracovisk odoslať. Aby som sa nerad naozaj dožíval toho, že opäť budeme váhať, koho ideme liečiť a akou dávkou a že či vôbec môžem dať aspoň ako takú dostatočnú dávku pacientovi, tak ako to bolo niekoľko rokov dozadu, ako to bolo veľmi traumatizujúce obdobie, kde v konečnom dôsledku nielen ja som mal z toho akoby pomerne veľké nervy v vodzovkách, ale nezriedka potom aj tí pacienti si voči nám ako keby vybíjali tú svoju zúfalosť z toho, že v podstate nemajú liečbu a nevedia. A tá moja ani to neviem nazvať, ten smútok, ktorý som mal z toho, že v podstate ja s tým neviem nič urobiť, alebo neviem tie prípravky ani sem doviesť, ani zabezpečiť ich dostupnosť, ani podobne. Sme vyvolávali do lekárni, neviete náhodou toto zohnať, alebo neviete, kde si v nejakej distribučke nie je nejaké zabudnuté balenie. To by som sa nerad tohto dožil, lebo to bolo niečo strašne zaťažujúce aj logisticky a administratívne. Ale my sa naozaj snažíme edukovať našich kolegov. Tí mladí kolegovia, ktorí sa vzdelávajú, všetci prejdú našim pracoviskom. To jednak zvýši ich možnosti, aby videli diagnózy, s ktorými sa povedzme bežne nestretnú. A zároveň oni veľmi dobre vedia, že oni tých pacientov nám potom môžu odoslať, keď ich vyšetria aspoň základne. Takže to je jedna z ciest a dostupnosť liečby, s tým sme začali, budeme s tým aj končiť, keďže sa nám vyskytli ako keby také dva hlavné problémy. To, čo sme sa celý čas rozprávali, je taká tá krehká dostupnosť liečby z krvnej plazmy, sebestačnosť Slovenska a potreba vybudovať si vlastne takú tú, nechcem úplne povedať, že nezávislosť od tej Európy, ale viacej prispievať do toho európskeho koláča. A zároveň na druhej strane máme ten systémový problém týkajúci sa v tomto prípade prístupu liečbe u hematoonkologických pacientov, ktorí nám prepadávajú tým sitom, nie všetci, ale je ich dosť a nedostávajú tú starostlivosť, ktorú by mali dostať, na ktorú majú právo. Keď by sme to teraz mali nejako takto komplexne zhrnúť a mali by ste povedať nejakú takú vašu myšlienku pre našich poslucháčov, či už sú to pacienti, či sú to lekári, alebo možno práve tí ľudia, ktorí tvoria ten systém, čo by to bolo, pán profesor? Ja som akože primárne optimista, ale poviem, že nie je pre mňa ako pre lekára ultrašpecialistu nič viac frustrujúcejšie, ako keď viem, že nemôžem pacienta liečiť na úrovni 21. storočia tak, ako mi to prikazujú guideliny, štandardy a odporúčania a musím voliť kadejaké iné alternatívy, ktoré nie sú dostatočne účinné. To sa práve týka vo vzťahu dostupnosti imunoglobulínu. Ako sa cítite v porovnaní treba so zahraničnými kolegami? Sú diagnózy, v ktorých si myslíme, že dokonca tú starostlivosť poskytujeme lepšie ako mnohé zahraničné centrá. Máme diagnózy zriedkavé, kde máme záchytnosť možno aj najlepšiu v celej Európskej únii. Ale na druhej strane, ak sú to takéto, a teraz vidím, ako keď napríklad Česká republika to dokázala z hľadiska tej sebestačnosti v odzvukách v odbere plazmy, tak o to viac je pre mňa triskné, že u nás to nie je zatiaľ možné. Čiže asi by som nebol až na taký naivno optimista, že tak buďme sebestační aj my. Minimálne nejaké zmeny, zlepšenia v tomto budú určite očakávateľné. Ale teda, čím by som toto uzavrel, máme modernú liečbu, ktorá musí byť dostupná pre slovenských pacientov a tá dostupnosť musí byť stabilná, zachovaná, ale musí reflektovať zároveň aj tú dynamiku toho trhu po ekonomickej stránke, ako sa to deje v celej Európskej únii, aby sa naozaj nestávalo to, že my pacientovi proste povieme, že bohužiaľ ja vás nemám čím liečiť, nemám pre vás alternatívu a neviem vám ani pomôcť. A to sú tak drahé prípravky, že to naozaj nemôžem pacientovi povedať, že napíšem vám recept a choďte si to kúpiť do zahraničia. To je absolútne neetické z môjho pohľadu. Takže o toto musí byť naozaj tá snaha, aktivita nielen zo strany odborníkov a pacientskej organizácie, ale predovšetkým tú kľúčovú autoritu hrá Ministerstvo zdravotníctva a plácovia zdravotnej starostlivosti. Čiže ten váš odkaz je predovšetkým pre ľudí, ktorí tvoria ten systém. Predovšetkým, aby reflektovali dianie a reflektovali aj ten pohľad odborníkov, špecialistov, ktorí v konečnom dôsledku ten pacient skončí u nás, u mňa na ambulancii, neskončí na ministerstve v čakárni ani na recepcii ministerstva, ani v poisťovni zdravotnej. Mne sa ťažko komunikuje, keď napríklad poisťovňa niektoré výnimkové lieky zamietne pacientovi. Ja mu to neviem zdôvodniť, že pacient povie, tak sa odvolajte ešte raz. Len my máme na výnimkových liekoch 500 pacientov. Keď sa budem takto odvolávať u každého, tak potom naozaj budem potrebovať administratívnu silu, ktorá bude robiť iba toto. Takže je to môj apel určite voči ministerstvu,
aby to, čo sa dlhé roky budovalo, a naozaj sa to budovalo veľmi náročne a ťažko, aby sa to niektorými zmenami nepokazilo a nepoškodilo, nevrátilo zase si do prvotno pospolnej spoločnosti, ako to bolo kedysi. Pán lekár, za vás, aký by bol ten odkaz našim poslucháčom a všetkým zainteresovaným? Príjemne sa počúva, že naozaj pomaličky sa tá kapacita imunológov navyšuje. Aj keby sme si želeli ako onkologickí pacienti, aby sme možno v budúcnosti tých imunológov mali priamo v tom onkologickom centre, lebo je to veľmi, veľmi zaujímavá a ťažká téma, pretože naozaj veľká časť tých pacientov končí s imunodeficitom. Ale zatiaľ by nám teda stačilo aj precestovať tých pár x desiatok kilometrov. Takže vy sa zameriavate na tú kratšiu budúcnosť? Ale no na to musíme začať v tejto chvíli, áno, v tej prítomnej chvíli. Aby v tej prítomnej chvíli sme mali čosi. Ďakujem všetkým hematoonkológom, ktorí sa komplexne o pacienta postarajú. Prosím tých ostatných teda, aby precízne toho pacienta zhodnotili, naozaj posúdili, aké treba, aby mu tú liečbu nastavili, aby ten človek nevyhľadával sám imunológa a tam dostal liečbu, pretože tu ho nedostal. Aby tieto rozdiely takéto neboli. A aby aj keď ten onkológ toho človeka teda liečiť nebude, aby mu to liečebné centrum alebo toho imunológa zmanéžoval, vybavil. Aby ten človek nelietal po celom Slovensku, nie že desiatky, stovky, tisícky kilometrov, kým si ho zoženie a či vôbec si ho zoženie. Takže v prítomnej chvíli by nám stačilo to, aby ten človek sa dostal tam, kam má, aby nezostal v systéme zaviaznutý. Aj pri tých desiatkách kilometrov. A tá dlhodobá perspektíva? Dlhodobá perspektíva, hovorím, že my by sme boli radi, keby sme tých imunológov nakoniec mali aj v tých onkologických centrách, lebo to je najväčší producent, jak pán profesor hovorí, to je najväčší producent týchto pacientov s imunodeficitom. Takže toto by sme si želali a želali by sme si, aby tí odborníci naozaj mali čo podávať, aby tu nevznikol deficit tých liekov, teda, ktorý vzniknúť môže, pretože také trošku so smutkom na to pozeráme, keď sledujem konferencie a zúčastňujem sa, že naozaj nedostatok tej krvnej plazmy je a bude asi aj väčší, pretože aj naši hematologickí pacienti nám narastajú. Čím ďalej je viac tých pacientov, čím sa dá čakať, že aj tých imunodeficiencií bude čím ďalej tým viac. Preto aj keď chodíme do terénu aj medzi darcov krvi priamo, tak osvetujeme, pýtame a prosíme, či už slovom, či už písmom. Takže toto sú naše také prvotné zámery a aj zámery do budúcna. Takže je to multidisciplinárny prístup, je to dostatok liekov z krvnej plazmy a fungujúci systém, ktorý tie lieky prinesie priamo k našim pacientom. Milí páni, ďakujem vám veľmi pekne za dnešnú diskusiu, ktorá bola otvorená, úprimná. Vážim si to. Milí naši poslucháči, ďakujeme, že ste nás dnes počúvali a do počutia na budúce.